Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, žiadnu pomoc, žiadne ovplyvnenie. Beyoncé, Britney Spears, Kardashian, Angelina Jolie, nie. Beyoncé. Dave Grohl, Foo Fighter, kde sa napája na žalúdok dva vlastník. Seriál Riverdale z Anglicka. USA. Jedna plus dva sú tri. Samo franský kúpec. Sú mocniny. 3 na 3, 2 na 3, 8. Prelomenie kódu. Žiadne číslo nie je správne. Takže nie je tam 4, 7, 3. Dve sú správne na špatných miestach. Takže bude tam 8, 6. 6 tam bude, nebude ani 9. 6 bude na začiatku. 6 na začiatku. 6, 8, 2. Bedekt. Zamračené. Príslovie. Keď sa dvaja bijú, tretí sa smeje. Zviera. Mrož. Lachtan. Tuleň. Tuleň. Číslo miesto otáznika. 1, 2. Dokopy 10. 8, 8. Sedmička, že by to bolo tak oproti sebe desiatky. Môžeme skúsiť. Je to tak. Hlavné mesto. Luanda. Victoria. No, tu som mohol získať práve život, ktorá rieka. Vltava. Živočích. Drost. Nie. Čo to je? Kauka. A posledný život. Gabriela Demeterová. Dáme husle. Múr je zeď, český. Ktorá rieka pramení? Labe. Aké meso sa používa na chili con carne? Chili con carne. Dáme hovädzie. Sámok. Napomne telč, Svetlana sa dáme telč. Nie. Český krumov. Český krumov.